A ja sa na to teším. Len musím chytiť dých. Raz, dva, tri. Kostole sa nepatrí. Poďme. Čaute, vítajte v tomto vlogu. Dneska sme sa rozhodli, pretože tu mám zase kolegu, kde si Michael, Petržalský zemepán, že pokoríme záhorie, ale po rakúskej strane. Chceme ísť do Brna, malo by to trvať 2 dní. Je 1. septembrový víkend, takže trošku je už chladnejšie, už sú mikiny, v noci popršalo. Anyways, štartujeme v Petržalke a dnešným cieľom je dostať sa niekde na Moravu, ideálne do Mikulova a tam prespíme. Budeme to robiť zase na pankáča, že ubytko si objednáme až v poslednom možnom momente, keď budeme vedieť, že to dáme. Tak nám držte palce. Najbližšia zastávka Devín. Nachádzame sa na tom nie veľmi populárnom mieste pre niektorých obyvateľov Bratislavy, ale Vajanského. Je to podľa mňa super, že to tu je, táto cyklotrasa. Mesto patrí ľuďom, nie autám, všakže. Ja som za. 100 bodov, Matúš dobre si to spravil. Protivietor samozrejme máme fantastický a po celý čas kamkoľvek sa zvrtneme. To už tak ku nám patrí. Prvá pauzička, Devín, išli sme presne hodinu, nejakých 16 km, ale strašne fučí, ale že strašne. Normálne, že proťák takých fajnových 20-25 km za hodinu, asi to aj počuješ. No, asi sme oficiálne štartovali jeseň, ale tu je Devín, to je pekné. Dobre, držíme si palce, máme si tu nejaký pitstop a ideme ďalej, smer Schlosshof. No a už ideme z Devína po cyklotrase, takouto peknou cyklotrasou dojdeme až k mostu, čaká na Rysa a prejdeme na rakúsku stranu. Ináč je to super, že urobili tú anketu, že to tak nazvu a potom sa to tak nenazvalo, ale aj tak to všetci tak voláme. No, tak jasné, tak sme si to odhlasovali. Hej. Čo to je? Tuto hraničné pásmo, že? Taký istý bunker, ako sme v Petržalke pozerali naposledy, áno. Teraz ako krásne ironicky nad ním eurofondy vyrástli. Do toho Rakúska. To je strašné toto. Fuj. Ak si fanúšik Komančov a sleduješ tento kanál, tak nemusíš od dnes. Poznáš nejaký vtip o Chuckovi Norrisovi? Teraz si ma prekvapil. Urobilo z USA USB. Napíš mi nejaký do komentu, pobavíme sa. Pauzička na jedlo. Zatiaľ vodička, proteín, sírik, banány. A ja som príde, za 7 šilingov kúpil Gatorade, nejaké humusové burrito, lokálny andudler a proteínové kakálko. Dobre, smer sever, smer Morava.
Pretože Morava je Morava. Pretože Morava to má silu. Morava je Morava. Pýtame sa dvorného experta, či vieme k tomuto niečo viac. Dočítal si sa niečo? Nie. Čiže ty už vieš, čo to je, hej? Hej, zámok v Marchegu, áno. Kto tu býval? Neviem. Anžuovci? Určite nie. Nie, okay. Ale pri Marchegu sa udiala bitka na Moravskom poli, s ktorou súvisí aj tá socha Přemysla Otakara II. Na námestí, ktorú sme pozerali, neviem, či dúfam, že mám to, záber. hej, jasné. Český lev je tu teda na námestí v rakúskej dedine, určite majú radosť, ale tu teda porazili Habsburgovci Přemysla Otakara II. Odvtedy vlastne vládli Rakúsku. Som ti hovoril, že on to bude vedieť. Tu máme kompu na Slovensko, ale ak Michal povedal, že keby tam dali dve po sebe také isté, tak normálne prejdeš. Ale dobre, to som nevedel, že tu je kompa. To je rozkošné. Dali sme si pauzičku, ani toto video nie je sponzorované Penny Marketom. A prešli sme nejakých 75 a viac kilometrov. Skoro 5 hodín v protivetre stále, celý čas. Nie, že by som sa sťažoval, ale musím nosiť tohto Jagra muleta dneska kvôli tomu. A hej, je to náročné trošku aj na psychiku, aj tak. Ale zvládame to. Už máme pivo, už je dobre. A pôjdeme cez Valtice do Mikulova, malo by to ešte nejakých 30 kilákov, takže už vidíme cieľ kde v pozadí. Nebyť toho vetra, tak by to bolo samozrejme lepšie, ale inak tá trasa je príjemná a nie je to nejaké kopcovité, je to celkom fakt vyznačené. Celú tú GPS trasu ti uploadnem na Hero, môžeš si to stiahnuť a ísť presne po našich stopách a ešte ako bonus ti tam nahráme potom, keď bude po výlete taký rozhovor, taký podcastík, tak si to môžeš potom vypočuť. Link je dole v popise. Povedz mi vtip o Chuckovi Norrisovi. Jasné, poznám pár vtipov. Napríklad, že Chuck Norris vie, ako sa otočí zem bez toho, aby sa sám pohol, alebo že keď Chuck Norris urobí klik, tak zem sa pohne. Takéto legendárne vtipy o ňom nikdy neomrzie. OK. Tak sme to preskúmali a nebudeme bývať v Mikulove ani vo Valticích, lebo sme idioti a riešime to všetko na poslednú chvíľu. Skončíme na dedine, čo sa volá Bulhary. Je to kúsok od Lednic, tak si aspoň dneska prejdeme obidva zámky, čo by sa nám asi nepodarilo, keby býval v Mikulove, a Mikulov si dáme zajtra na doobedie. Takže taký je plán, ale ubytko super, vyzerá, že má super hodnotenie a stálo to nejakých 80 € dokopy. Takže to bol taký dobrý kompromis. Takže trošku sme na plánu, ale nevadí. Ideme do Valtíc a tam by sme chceli okoštovať místne víno. Opúšťame za chvíľku Rakúsko a ideme na Moravu. Pretože Morava to má silu. Ťažia ropu len a Ewing Oil. Nafta Valley, ale veď to sme za rohom, to je pravda. Áno, to je to. Ňuňu. No toto som ešte nevidel, ako je takto zblízka. Naživo nie, áno. Luxus.
Povedz mi trošku viac o tejto skratke, ktorú si zvolil. Nechajme to tak, prosím. To som už v Česku. Áno, tu už na Česku, kúkaj, tam je hraničný kameň. Toto pole je ešte Česko, teda toto pole je už Česko, ale to pole je ešte Rakúsko. Aha, Digaha, tu je nejaký múr. No to ešte možno ne, z drátu ostalo. Železná opona. No a tam sú aj Roxory. Tak to je ono. Aha, cool. Som čakal aspoň nejakú cedulu, alebo čo? Pivo a zelenú. Sme v Schengene, presne. Nice, našťastie. No tak jedem v tom Česku, ja som chytil druhý dých. Je to super, možno to má niečo spoločné s tým, že prestalo konečne kurva fúčať. A Asi si dal aj Red Bull. A mali sme aj Red Bull. Ale je to super, takže sme na Morave a ideme pozrieť do tých Valtíc. Ľudí som naposledy videl v Bratislave. By the way, je to presne 100 z Petržalky do Valtíc. 100 km a pol. Valtíce výborné. Zastavili sme sa v jednote ešte kúpiť niečo na večer a na raňajky pre istotu, ale bolo nám povedané miestnymi, že v Lednicích je nejaký jarmek alebo nejaký festival alebo nejaká slávno, že všichni sú tam, takže možno tam niečo obchytíme, ale pre istotu. A kúpil som francúzsku polievku v sáčku. To je detstvo. Na to sa veľmi teším. Dúfam, že nám nedajú nejaké dobré jedlo zbytočne na jarmoku. Ja chcem francúzsku polievku. Takže nezastavujeme tu, ale ideme do tých Ledníc, čo je 9 kiláčkov odtiaľto a uvidíme ten jarmek. Poďte s nami. Skončilo to 2 rískami s bramborovým salátem, tak na to čakáme, ale zatiaľ máme predjedlo. Cheers! Odtiaľ toto máme na ubytko nejakých 5 kilákov. No, sme o dedinu ďalej, tak tam to zapichneme a na dnes bude stačiť. Rísky sú tady. Čo povíš? Stojí to za to, naozaj, je to dobré. Super. Našli sme to, ubykace. Dáme rýchly room tour. Toto sú bunk beds. Druhá, tam je balkónik. Taká kitchenetka. A tu je trónovina. Pozrieme sa sem, svetlo máme. Oh yeah. Takže ešte raz, dobrú noc, vidíme sa ránko. Dobrou. A už je to tu. Je tu ráno a prišiel ten moment. Ideme na to, na francúzsku polievku. Ideme na to. Ako od maminky. Čo si, to je strašne dobré. To je strašne dobré. Už dávno som nemal takúto dobrú francúzsku polievku. S olomouckými sierečkami odporúčam úplne. Tvarušky, to sme museli zabiť, jasné. Na plán je jednoznačný, musíme sa dostať dneska do Brna, chceme ísť Nikulov, bude to niečo okolo 70 km a musíme chytiť vlak o 4:30 do Bratislavy, inak sme v prdeli. Takže máme trošku aj ticking time. Som včera zabudol povedať, bolo to 117 km,
tak sme atakovali hranicu osobných rekordov a Michal mal osobný rekord včera. Proud, so proud. Počasie je dneska slnečné, ale má fúčať, ale menej, takže uvidíme v teréne. Poďme na to. Našli sme v Mikulovie takú kaviarňu, čo sa volá, že Nevinná kavárna. Tak sme si tu zasadli na chvíľku. Máme nejaké 10:30. Pred 11 by sme chceli vypadnúť. Do Brna je to ešte nejakých 60 km, aby sme to všetko pekne postíhali. Ale je to tu fakt pekne. Pozreli sme si to. Michal sa vyšteral aj na hradby. A ja som si istý, že nám k tomu niečo bude vedieť povedať. Tak, kto to postavil a prečo? Kto tam býval? Neviem, kto to postavil, ale bol tu jednu dobu aj Otto von Bismarck na tomto hrade, no? Počas rakúsko-nemeckých, pruských vojen. Ja už nepoužívam ani Google. Kúpili sme lístky na vlak, čiže stíhať to musíme. Teraz stalo to miliardu aj s bicyklom, lebo nám nanútili miestenky k tomu, tak to už býva. Ale všetko bude v pohodičke. Dali sme si trošku ochutnávky z toho vína místneho, lebo je škoda piť pivo vo vinárskom kraji. A ideme do Brna. Doklepeme to. Poďme. Tak kde sme to vyšlapali? Kámo, my sme vyšší jak ten zámok. Ale ja sa na to teším. Len musím chytiť dých. Raz, dva, tri. Kostole nepatrí. Poďme. Bolo krásne, trošku tu zvoní kostol, ale snáď nás bude počuť. Nevieš, jak sa volalo toto jazero, nádrž, či čo to bolo? Nádrž Nový Mlýny. Nový Mlýny. To bolo totálne super, to bol taký mini balatónček. A prešli sme ho presne, že stredom. To bolo perfektné, ukážem ti to tu na mape. Ale ja som bol to strašne dobrý zážitok, to bolo také prímorské, čonky, loďky, všetko. A nad tým vzadu sú kopce Pálava, ktoré Michal vravel, že keď v Devinskej ide na Kobylu, tak to pekne vidí z druhej strany sem, dotiaľto. Tak si to mrkol z druhej strany, ja si to musím ešte dobehnúť v tej Devinskej. Cool! Brno 40, ideme, možno nájdeme ešte nejakú hospodu, lebo je pravý obed, ako môžete počuť. A niečo by to chcelo zežrať. Ak sa ti toto video páčilo, tak ho podpor a zároveň na našu jazdu jedným lajkom. Je to za free a vycvičíš tak algoritmus, aby ukazovalo toto video presne takým istým ľuďom, ako si ty. Díky. Kto neskoro chodí, na hotové chodí. To bolo rýchle. Máme svíčku, našli sme to, podarilo sa to. Mise splnená.
Treba povedať, že po Brne sme nešli ani milimeter mimo cyklotrasy. Ešte nie sme ale na stanici, pozor. Jej, ale akože brutal development. Palec hore. Žiadne prúsery jak Brno. To už neexistuje. Sme tu. Dali sme to z Bratislavy do Brna. Náročnejšie to dneska bolo, musím povedať. Bolo tam veľa kopcov, hlavne po tom Mikulovie, čo som nečakal. Ale stálo to za to, každý kilometr bol fantastiš. Súhlas? Súhlas. Yes. Ja, Michal, a vzadu Šalina ti ďakujeme za pozornosť a priazeň. Díky, že sleduješ naše videá, že si to s nami. Vidíme sa v ďalšom alebo v predošlom videu. Jazdi bezpečne. Enjoy life. Čau.